Takže čaute, tu vaša Lepselenka. A dneska to budú moje top veci, nové veci. A pardon, že to musím natočiť na posteli, ale mám proste malú baterku a tak. Toto si nevšimajte, toto není moja najväčšia top vec. Kruci. A ešte prepáčte, že to opäť nemám pečopa, možno sa mi občas vyšmykne kamera. A tých vecí to je náhodou dosť. A prvým by som asi začala, že tu mám dva nové páry tenisiek. Takže prvý sú také, to sú to Reeboky. Strašne sú dobré. Dneska sme mali vystúpenie z tanca. Tancovalo sa v nich úplne úžasne, lenže jedna nevýhoda je na nich to, že proste strašne sa obúvajú. Akože viem, že si ich musím povoliť. Ale proste keď som bola v škole prírode, pani učiteľka mi to musela obúvať a povedala, že to je ako pôrod normálne. No tak to už, keď hovorí učiteľka, už je to zlé. Každopádne tie Reeboky sú podľa mňa pekné štýlovo. Strašne sa mi páči, ja nie som moc špinavé, takže ich môžem ťahať na postel. Snať. A oni to mali také ligoté, neviem, či to vidíte teraz na kamer. Proste tak. To boli moje prvé Reeboky a druhé Reeboky sú ešte takéto biele. Teraz som, oni sú vlastne objednané z Anglicka. Neviem z akej stránky, lebo som to dostala na narodky, ale aj na meniny ako keby, no na národky skôr. Strašne sú pekné tieto kvietky a tieto sa tiež tak ťažšie obúvajú, keďže tieto Reeboky sú skoro, tak, ja ich považujem, že sú také isté, lenže iné farby. A mne sa tieto viac páčia akože tým, že sú také, že sa viac skúšia hoď ako černému, ale tieto sa mi viac páčia tým, že sú na leto. Takže toto boli moje dvoje topánok. Bože, to je také divné. Moje dvojotopánok. Moj dvojotopánok. A ešte by som chcela povedať, že mám, už som si sice točila video, mám nový pennyboard. Ježiši Kriste. To vľaše si nevšímajte. Áno, mám proste nový pennyboard. Vidíte ma si v tom. A proste on je pravý, keďže má tento krúžok a strašne sa mi páči. On je úplne úžasný, vieme na tom aj jazyk. Lenže tí idioti, ktoré to vyrobili, pod toto dali fóliu a keď si to kúpujete, ja som si to kúpila teda v Tulipe, na narodky, stálo 50 eur, teraz to už zdražujú, tak proste tí magori s prepáčením to dali pod toto a je to dosť veľké riziko, to dá dole, takže ja som sa radšej tak pekne obstrihla, začne nezavadzaj. A proste tak môj úžasný penny. OK, takže ďalej vám chcem ešte ukázať, moja kamarátka. Mám asi aj takýto obal na mobil, neviem, či som to ukazovala. To som ja, no, to je jedno. Môžete ma už teda vidieť, že ste ma aj tak na jednom videu videli to, ako to vyzerá, ako Kubo chlomce mlieko. Kto to nevidel na smolu, lebo to už je odstránené. Takže ja mám teda takýto pennyboard, ako ste mohli vidieť, neviem, či to dobre vidíte. A moja kamarátka má takýto proste rúžový. Na kamere to asi vidno inej farby, ale to je jedno. Už to vidno pekne. Lebo oni proste nosia nový tovar a vždycky to krajší. A ten môj pennyboard, tento, bol taký najviac dievčenský. A že dám tam video na YouTube na to, lebo Slenka, že ako som na tom jazdila. Hej, toto je moja profilovka. Čo je? Hej, na toto mi tá kamarátka posielala, takže pozdravujem do videa. To nejaké toto, terku. Som robila vtipné ksichty. Toto asi patrí vám. Ďakujem. A mimochodom, sorry, že neboli dlhšie videá. To si u vás len tak neví. To si u vás musím ako vyžaliť, že nejakými špeciálmi. Nebojte sa, budú len, že k
kto vie, moji rodičia sa rozviedli a zabudla som si u ocňa pečopov. Teraz mám už iba takých, nie mrzkých, ale proste tak. Takže vám chcem ukázať tento kryt na mobil, ktorý už asi poznáte. No, tak nič, to je jedno. A keď už sa tak rozprávame o tých krytoch, zmiznite, tak by som vám mohla ukázať môj nový kryt za narodeniny. Asi ste ho už videli, neviem. Je to tento kryt, Colorful Day. Takýto pekný, farebný. A chcem vám niečo ukázať, lenže si z tohto mobilu musím dať toto dole. A preto ho nenosím, pretože o chvíľku vám ukážem prečo. Takže už tu mám dole. Nalepím si to na toto, takto pekne rovnomerne. Keď idem fotiť normálne. No a práve preto toto takto nenosím, pretože strašne zle. Proste sa to tam odliepa. To je proste hrozné. No takže takto vidíte ma na ťavke. A proste to už sa ani nedá proste vysunúť, lebo akože takto to dosť lepí. Ale na ten mobil to proste neudrží a to proste z toho spadne. Takže tak. Takže akože je dobrý, pekný, strašne sa mi páči, ale odsunú mňa trošku viac musí zlepšiť. Akože nejakou viac toto nevypadával z toho mobilu, lebo raz som bola s ocinom, vypadal mi z toho a náš hovor sa prerušil a ocino myslel, že sa mi vybila nabíjačka. Dobre, a keď ešte sme stále pri tých krytoch, tak vám ukážem ešte jeden, ktorý mi dal Segra. Ten teda akože nosím, ale nie furt. Lebo vždycky, keď telefonujem, vždycky, keď mi niekto volá, no tak ja, kým si to otvorím, už za párkrát mi z toho vypadol, ale inakšie je nádherný, strašne sa mi páti. A toto mi to urobila moja sestrička. Jej, takúto micinku. Dobre, teraz mi to vyzerá takto. Je fakt strašne pekný. Je to s taký trblietavý s tým motýlikom. Vôbec mi tie trblietky nepripadajú prehnané, ale než také je úplne nadherný. Prečo sa to furtunak vystrkuje? Krucinál. Takže som to zase 5 hodín musela vyháňať maminu. Vôbec neviem, prečo som skončila. Každopádne mám ešte ukážem to do tohto pečopa. Som dostala ešte také miminko, to som si zabudla u ocna. Tohto som dostala pečopáka. Toto som to asi už niektorom videu ukazoval. Tuto mám, toto mi nedostala. Ako nie takúto sestričku, ktorú tuto volám Pinky a toto Vicky. A ešte tento úžasný domček. A nabytok z neho som si zabila u ocina. Ako inak? OK. No už si prosím vás ešte vyhníme, lebo vám napríde za chvíľu, už to trvá dlho. Dobre, ďalej tu mám takúto fľašu. Novú takúto. Funky time. To je asi celý čas, lebo tak, play. Což nemám rada hudbu a tak. Takže to je takáto fľaša. No a sestra má tiež takú peknú. Strašne sa mi páči obe. Ale táto je proste, to je muzika! A strašne sa mi to páči tá kombinácia slabomodrá a tá biela. Takže úžasná fľaša od ocna a moje nevlastné maminy. Takže ďakujem vám obom. Je úplne nádherná. Neviem, čo to síce malo znamenať, ale poďme ďalej. Takže ďalej som mala síce v torte zapichnuté. Som mala toto srdiečka. Ja to teraz budem, keď natočím. Aha, neviem. Buď natočím, nie, valentínsky, valentín už bol. Proste nejaký špeciál, že niekto má asi narodky, neviem ešte. Ak na to zabudnem na to špeciál, tak natočím niečo iné. Ale proste, že by toto boli balóny. Proste sa mi to páči a môžu to byť také balóny. Je to tak vyzerá celkom ako pre pečopov, nie? Dobre, takže každopádne už ideme ďalej. Ďalej tu mám toto som vyhrala. Vlastne si tam môžete dať nejakú fotku niekoho, koho máte radi alebo seba. Takže takýto sloník. Ďalej tu mám, trošku sa mi to tu rozsýpalo, takže ja si to tu takto dám. A sú to tieto kocky, ktoré som od kamošky dostala k narodkám. Niekto mi buď ukradol, alebo som si to tam zavodla, keď sme boli v škole v prírode. Všim dala takú kroksu. Dve baby to chceli.
nehovorím konkrétne, ktoré, tak mi to mohli ukradnúť a proste som strašne nahnevaná. Takže, ale aspoň teda kocky je to dobré. Dobre, poďme rýchlo ďalej. Ďalej tu mám kľúče, obyčajné kľúče. Nepýtajte sa, prečo tam mám violetu. Mám ju preto, lebo som ešte z tej doby mala rada. Akože stále mám akože rada, ale nie. Jej, violeta, taká maniačka, že nie som. Akože je celkom pekná, pekne vie spievať a to je všetko. Prosím, mám normálne rada ako normálnu spevačku, ako normálnu osobu. No, a nové tu mám tento prívesok Lenke. Jej, ja som taká zamilovaná. Takáto Lenka. Takže strašne sa mi to páči. A tak, proste, tu mám ešte takéto. To od kamošky a tak. A piloxing. Dobre, no už vidím, že to tu nám vypadlo, tak už to rovno ukážem. No, ďalej tu mám takéto. To sa podľa cibulky. Som si kúpila, čo sme boli v škole prírode. To proste tak rachniť o zem a to tak buchnú. Teraz sa nechcem ukazovať, vyzerá to nejak takto. Keď to zabalené, ak to tak proste, no. Teraz sa nebuchlo, ani to nepôjde asi na posteli. No, takže takéto proste to hodíte a takto strašne buchne. A na kamera aj tak by to nebolo počuť dobre. Dobre, už tu máme iba dve posledné veci. Prvá je táto Color Swift. Keď som mala narodeniny, mi to urobil taký môj spolužiak. Lebo naše mami sa poznajú. Bože, drahý. Ak ste mi videli tvár, to je úplne jedno. Jedno. A proste to dal Airbeauty. A ešte mi to dal takúto kameru, lebo Slenka, pre teba za pozvanie. Mám slovo, akože. Tak, takže strašne super Call Swift, tú hru hrávam. Som mala 10 rokov a prečítavam následujúci list. Milá Lenka, chcem ti zablahoželať k tvojim 10. narodeninám. Veľmi sa teším, keď budeš mať meniny. A týmto ti chcem poďakovať, že si ma pozvala na tvoje narodeniny, Kupko. Aby sa ti darilo pri natáčaní. Takže to je úplne super. To je dôvod, prečo som to ukázala v tomto videu, lebo tam je tá veta. Aby sa ti darilo v natáčaní. A toto božské leposlenka. A táto božská kamo. Tento Airbeauty. Milujem vás. YouTube. Dobre, teraz už bez srandičiek a posledná vec, čo si ste sa dočkali, je úplne nádherná. Je to táto voňavka od Otcinovej krsnej. Je úplne nádherná. Krásne vonia a ešte na to, ešte budem dostať tú guličku pod pazušina, pretože sa strašne potím. A proste je úplne úžasný s takýmto motýlikom. A strašne pekne vonia. Ja vás idem postriekať. Hehe. Takže po nej je to tak trošku zamo to. Už by to malo byť poho. Proste strašne krásne vonia. Bude super. Krásna. Úplne fakt poska. Takže ju fakt zbožňujem. A je to nádherný darček. Konečne, kto si spomenul, že ja tu mám 10 rokov. Takže nádherne, krásne vonia. Škoda, že tu nemôžete ovoniť. Že úplne nádherne. Takže za všetko vážne ďakujem. No a tak najviac ma potešilo toto. Poteším ma všetky darčeky najviac. Toto, táto voňavka, pennyboard, fľaška, krinamobil, na kľúče prívesok, tieto búchajúce veci. Ale aj od Lopesa Crazy mám na 7 toto. Všetko je proste nádherné. Aj toto sa mi krásne páči. Z ručných výrobkov sa mi najviac páči akože toto. Toto je vážne super. Mám to vystavené v izbe, takže tak. Už by som aj toto videjko pomaly ukončila, takže zatiaľ sa majte krásne. Užívajte si všetko a čaute.